Nauru je malý ostrov v centrálnom Pacifiku. S rozlohou iba 21 štvorcových kilometrov a približne 10 000 obyvateľmi je najmenšou nezávislou republikou na svete. Po stáročia ho obývali mikronésky a polynésky národy, ktoré žili popri mori a pevnine. Táto stabilita sa zmenila s príchodom zahraničných mocností. Najprv ho kolonizovalo Nemecko v roku 1888. Po prvej svetovej vojne prešiel do rúk Austrálie, Nového Zélandu a Spojeného kráľovstva. Počas druhej svetovej vojny ho okupovalo Japonsko. V roku 1968 Nauru dosiahlo nezávislosť a začalo sa samosprávať. Územie je takmer rovinaté, s úzkým pobrežným pásom a centrálnou plošinou. Ťažba fosfátov zmenila celú krajinu. Ťažba zdevastovala vnútrozemie, degradovala pôdu a znížila počet voľne žijúcich živočíchov. Ekonomické rozhodnutia tento úpadok urýchlili. Dnes ostrov čelí fyzickým a sociálnym obmedzeniam, ktoré je ťažké zvrátiť. Nauru, ktoré má takmer žiadnu sladkú vodu, ornú pôdu alebo udržateľné zdroje, je extrémnym príkladom toho, ako sa krajina môže transformovať len za niekoľko desaťročí. Čo sa vlastne stalo s ostrovom, ktorý bol kedysi domovom milionárov a teraz je takmer preč? Vítajte v Mundare. Dnes vám to ukážem. Začnime. Fosfátmi zničené vnútrozemie Nauru je ostrov, ktorého stred pripomína inú planétu. Nie sú tam žiadne domy, žiadne stromy, žiadna úrodná pôda. Len vápencové veže, hlboké priehlbiny a suchá pôda. Táto zvláštna krajina bola spôsobená rokmi nekontrolovanej ťažby. Väčšina ľudskej činnosti sa sústredila na ťažbu fosfátu, veľmi bohatej látky nachádzajúcej sa pod povrchom. V priebehu 10 ročí sa to, čo bolo kedysi zelenou planinou, stalo mŕtvou zónou. Všetko sa to začalo povrchovými baňami. Bagre odstraňovali vrstvu za vrstvou pôdy, až kým neboli odkryté ložiská. Vyťažený materiál sa prepravoval úzkorozchodnou železnicou na pobrežie, kde sa nakladal na lode. Zničenie bolo také rozsiahle, že zostal suchý, popraskaný terén so skalnými útvarmi, vysokými až 10 metrov. Keď prší, voda sa hromadí medzi skalami, ale rýchlo mizne, pretože pôda je pórovitá. Vápenec nezadržiava vodu a všetko presakuje. Nauru tak zostalo bez akýchkoľvek prirodzených zdrojov sladkej vody. Krajina v tejto oblasti je taká bizarná, že pripomína lunárny model, bez stopy života. Niekoľko odborníkov skúmalo, ako tento ostrov vznikol. Zistili, že Nauru bol koralový atol. Najprv bol pod hladinou mora, potom sa zdvihol, erodoval, opäť klesol a potom sa opäť vynoril. Počas týchto fáz sa vytvorili fosfátové vrstvy. Tieto bohaté zlúčeniny sa hromadili v dutinách, kam sa filtrovali aj morské nečistoty a sedimenty. Po tisíce rokov hniezdili morské vtáky v dutinách vápenca. Zanechávali po sebe tony trusu, ktorý sa časom premenil na vysokokvalitný fosfát. Tento materiál urobil z Nauru na istý čas bohatú krajinu, ale jeho ťažba zanechala jazvy, ktoré sa nedali zahojiť. Keď sa zdroj vyčerpal, väčšina vnútrozemia už nebola užitočná. Nebolo možné stavať, pestovať plodiny, ani chovať zvieratá. Ťažba zanechala pascu, z ktorej nebolo možné uniknúť. Vápencové kopce, ktoré zostali, sú také ostré, že ani chôdza po nich nie je možná bez rizika. Niektoré bloky vyzerajú ako čepele, iné ako ihly. Je to labyrint, ktorý nie je možné využiť. Zmeny sa netýkali len zeme. Ovplyvnený bol aj morský ekosystém. Prach a fosfátový odpad sa dostali do mora a poškodili koralový útes obklopujúci ostrov. Morské druhy sa znížili takmer o polovicu. Život na kedysi vyváženom ostrove bol úplne zničený. V centrálnom Nauru zostala už len jedna mokrať, lagúna Buada. Nachádza sa v prirodzenej depresii, ktorá sa nikdy nevyužívala. Okolo nej rastie nejaká vegetácia, ale nestačí na zvrátenie škôd inde. Rozdiel medzi týmto miestom a oblasťou ťažby je pozoruhodný. Pár metrov ďalej sa zo zelene mení na púšť. Kontrast je badateľný aj zo vzduchu. Zhora vyzerá ostrov ako kruh, pobrežný pás so stromami a domami a sivé srdce plné dier. Toto stredisko, kde kedysi žili zvieratá a rástli rastliny, je teraz zbytočná pôda.
Pokusy o rekultiváciu pôdy zlyhali. Chýbajúcu pôdu nemožno nahradiť. Milióny dier by sa museli zaplniť, vrcholy zrovnať a úrodnú pôdu vrátiť späť, čo stojí viac, ako si krajina môže dovoliť. Roky rýchlej a intenzívnej ťažby zničili niečo, čo sa nedá nahradiť. Hoci existujú nápady na premenu oblasti na rezerváciu alebo výskumný park, žiadny z nich sa nepohol vpred. Podmienky sú také extrémne, že aj inštalácia solárnych panelov je náročná. Horúčavy, nedostatok tieňa a ostré skaly komplikujú akýkoľvek projekt. Takto vyzeralo vnútrozemie Nauru. Žiadna voda, žiadne stromy, žiadny život. Len biele kamene, ktoré sa lesknú na slnku a pripomínajú nám, že rýchle zbohatnutie má svoju cenu. Najpodivnejší ostrov na svete má vo svojom strede krajinu, ktorá neexistuje nikde inde na planéte. Oblečenie, zvyky a zmeny v priebehu času. Na Nauru ide spôsob obliekania ruka v ruke s podnebím a kultúrami, ktoré prešli. Je tu teplo po celý rok, takže takmer každý nosí štýlové a praktické oblečenie. Ľahké tričká, šortky, voľné šaty a pohodlné oblečenie sú najbežnejšími každodennými kúskami. Tradičné odevy sa nenosia vždy, ale existujú štýly, ktoré sa objavujú na festivaloch alebo náboženských udalostiach. Predtým, keď ostrov nebol tak prepojený s vonkajším svetom, ľudia používali materiály, ktoré našli na mieste. Ženy tkali sukne z listov pandanu alebo ibišteka. Muži nosili bedrové rúška alebo sarongy. Všetko sa robilo ručne, bez pomoci strojov. To sa zmenilo s príchodom Európanov a neskôr s austrálskym a ázijským vplyvom. Teraz väčšina ľudí kupuje oblečenie dovážané z iných krajín. Pochádza z Austrálie, Fidži, Filipín alebo Číny. Obchody majú základné veci: tričká, košele, nohavice, šaty a športové oblečenie. Školské uniformy sa tiež predávajú už hotové. Pri formálnych príležitostiach ženy často nosia dlhé kvetinové šaty. Sú pestrofarebné a pripomínajú tie, ktoré sa vyskytujú na iných tichomorských ostrovoch. Niekedy ich sprevádzajú kvetinové náhrdelníky alebo tkané vence. Muži nosia košele s krátkym rukávom, niekedy s tropickými vzormi a ľahké nohavice. Na omši sa všetci obliekajú starostlivejšie. Ženy si zakrývajú ramená a muži sa vyhýbajú plážovému oblečeniu. Na svadby, pohreby alebo oficiálne udalosti sa nosí prepracovanejšie oblečenie. Neexistuje žiadna uniforma ako taká, ale existuje spoločná myšlienka. Dobre padnúce oblečenie bez hlbokých výstrihov alebo priehľadných prvkov a vo farbách, ktoré ladia s udalosťou. Pri týchto príležitostiach je bežné, že rodiny si zladia svoje oblečenie. Niektoré kupujú oblečenie z Austrálie alebo si dávajú ušiť špeciálne odevy. Dôležité je prejaviť úctu k tomu, čo si človek oblečie. V minulosti sa dievčatá učili od svojich matiek vyrábať náhrdelníky, sukne alebo ozdoby zo sušených listov. Tento zvyk už nie je bežný, hoci stále existujú workshopy, ktoré učia tkanie s týmito materiálmi. Staršie ženy si tieto vedomosti najviac uchovávajú. Niektoré sa zúčastňujú veľtrhov alebo kultúrnych podujatí, kde predvádzajú svoje zručnosti. Ale už to nie je niečo, čo by ste videli v každodennom živote. Na pláži alebo doma takmer každý nosí sandále, plavky a voľné tričká. Neexistujú žiadne prísne pravidlá. Atmosféra je uvoľnená, ale ak niekto ide do školy, zdravotného strediska alebo na verejné podujatie, očakáva sa, že bude dobre oblečený. Je tu zmes pohodlia a rešpektu. Byť hore, bez alebo bez na verejných priestranstvách je odsudzované. Neexistujú žiadne pokuty ani sankcie, ale zvyky sú dôležité. Postupom času začalo oblečenie tiež znamenať určité rozdiely medzi spoločenskými triedami. Bohatšie rodiny majú tendenciu kupovať si nové veci častejšie. Tie s menej oblečeným oblečením používajú oblečenie opakovane alebo prijímajú dary. Niekedy kontajnery s použitým oblečením prichádzajú z Austrálie alebo Nového Zélandu. Distribuuje sa v kostoloch alebo prostredníctvom sociálnych programov. O tejto téme sa veľa nehovorí, ale pre mnohé rodiny je to kľúčová pomoc. V Nauru sa oblečenie nevyrába, ani nemajú vlastné značky. Všetko pochádza zo zahraničia. Z tohto dôvodu môže byť oblečenie drahé
a nie je veľmi rozmanité. Napriek tomu si plní svoju úlohu. Chráni pred slnkom, umožňuje ľahký pohyb a prispôsobuje sa každej príležitosti. V školách má každý svoju vlastnú uniformu. Zvyčajne ide o svetlé košele s nohavicami alebo sukňami po kolená. Uzavreté topánky sú povinné. Toto je jedno z mála prísnych pravidiel oblečenia na ostrove. Na rozdiel od iných miest, na Nauru je menší tlak na sledovanie trendov. Značka alebo to, či je oblečenie sezónne, nie je až tak dôležité. Dôležité je, aby vám sedelo. Oblečenie až tak neodráža váš ekonomický status. Iba v dôležitých chvíľach si všimnete, či sa niekto viac snažil. Okrem toho je najdôležitejšie byť v pohode, pohodlný a čistý. Sila a vášeň na malom ostrove austrálsky futbal je najpopulárnejším športom na Nauru. Takmer tretina obyvateľstva sa zúčastňuje miestnych líg so 6 hlavnými tímami a 5 rezervnými tímami. Všetky hrajú na Linkbelt Oval, jedinom štadióne na ostrove, ktorý nemá trávu, ale skôr hlinu zmiešanú s fosfátovým práškom. Vo finále šampionátu sa na tribúnach zhromažďuje až 3000 ľudí, čo je na takú malú krajinu obrovský dav. Národný tím Chiefs súťaží v medzinárodnom pohári od roku 2002. V rokoch 2008 a 2017 skončili 5, čo je zdrojom veľkej hrdosti. V roku 2024 sa zrodil ženský tím Aoreny, ktorý pri svojom debute vyhral Pacifický pohár. Toto všetko udržiava vášeň pre tento šport živú a spája ľudí, najmä mladých ľudí, ktorí sú povzbudzovaní k súťaženiu od mladého veku. Vspieranie má tiež svoj vlastný význam. Nauru dalo život šampiónom ako Marcusovi Stevenovi, ktorý získal 7 zlatých medailí na hrách Commonwealthu a neskôr sa stal prezidentom krajiny. Alebo ako Ite Detenamo, ktorá reprezentovala Nauru na 3 olympijských hrách. Tieto úspechy podnietili mnohých, aby začali s posilňovaním už v mladom veku. V Nauru šport nie je len o súťažení. Je to aj priama reakcia na sedavý spôsob života a obezitu. Takmer celá populácia má nadváhu. Preto sa organizujú zápasy, vonkajšie tréningy a mládežnícke turnaje. Cieľom je prinútiť ľudí k pohybu a zlepšiť si zdravie. Okrem austrálskeho futbalu a posilňovania sa praktizujú aj iné športy. Rozvíja sa tradičný futbal, volejbal, rugby sevens, atletika a tenis. Mnohé z týchto aktivít dostávajú podporu od miestneho olympijského výboru a niektorých mimovládnych organizácií. V pobrežných oblastiach sa oživujú aj staroveké hry, ako je veslovanie, hádzanie kokosov a plávanie. Sú to jednoduché športy, ale pomáhajú udržiavať kultúru pri živote a spájať sa s minulosťou. Na tomto malom ostrove sa šport stal nevyhnutným pre spájanie ľudí, udržiavanie ich aktivity a ponúkanie nových cieľov. Medzi piesňami, ohňom a vlajkami. V Nauru nie je veľa slávností, ale tie, ktoré sa konajú, oslavujú sa v skupinách. Najdôležitejší je Deň nezávislosti, ktorý pripadá na 31. januára. V tento deň sa celý ostrov zastaví. Úrady sa zatvoria, rodiny sa zhromažďujú a organizujú sa vonkajšie aktivity. Počas rána sa konajú školské sprievody a občianske podujatia. Na hlavnom námestí sa vstýči vlajka a spievajú sa hymny. Zúčastňujú sa úradníci a susedia. Niektoré deti sa zúčastňujú tradičných tancov alebo predstavení. Potom nasledujú športové súťaže. Konajú sa futbalové turnaje, preteky alebo miestne hry. Sú tu jednoduché ceny a veľké publikum. Vstupné nie je bezplatné. Každý sa môže pozerať alebo zúčastniť. Jedlo je ústrednou súčasťou osláv. Rodiny pripravujú špeciálne jedlá. Grillované ryby, ryžový puding, ovocie a koláče. Stoly sú rozložené pod stromami a všetko sa zdieľa. Každá skupina si prináša vlastné jedlo, ale pozvaní sú aj ostatní. V noci sa na hlavnom pódiu konajú predstavenia. Vystupujú speváci, tanečné skupiny alebo cirkevné zbory. Niekedy sa koná ohňostroj, ale nie vždy. Oslavy môžu trvať až do úsvitu. Ďalším dôležitým dátumom je Deň ústavy, ktorý sa koná v máji. Oslavuje sa podobným spôsobom, ale s väčším dôrazom na prejavy.
Školy organizujú súťaže v poézii, debaty a čítania o histórii krajiny. Oslavujú sa aj Vianoce a Veľká noc. Sú to náboženské sviatky a oslavujú sa bohoslužbami v kostoloch. Na Vianoce sa organizujú večerné omše a spevácke vystúpenia. Rodiny zdobia svoje domovy svetlami a pripravujú špeciálne večere. Na Nový rok niektoré skupiny organizujú neformálnejšie stretnutia. Zapaľujú sa vatry, hrá sa hudba a jedlá sa konzumujú na pláži alebo na nádvoriach. Neexistujú žiadne oficiálne ani veľké predstavenia. V niektorých školách alebo komunitách sa konajú kultúrne dni. Študenti predvádzajú tance, tradičné oblečenie alebo jedlá. Rodičia sú pozvaní a organizuje sa celodenný program aktivít. Oslavy nie sú rozsiahle, ale majú kolektívnu hodnotu. Väčšina oslav nie je o konzumácii alebo luxuse, ale o stretávaní sa. Varí sa, spieva sa, hrá sa a trávi sa čas v skupinách. To je to, čo je najbežnejšie. Zmysel pre zdieľanie. Na Nauru sú slávnosti bez prehnanosti a okázalosti. Sú jednoduché, priamočiare a vždy otvorené pre každého. Kam digitálny svet sotva prichádza. Na Nauru technológia prišla neskoro a napreduje pomaly. Nie sú tu žiadne špecializované továrne ani obchody. Takmer všetko digitálne pochádza zo zahraničia. Roky neexistoval stabilný internet a aj dnes je pripojenie pomalé, drahé a nespoľahlivé. Väčšina ľudí používa základné mobilné telefóny. Len málo domácností má počítače. Mladí ľudia sa prihlasujú na sociálne siete alebo pozerajú videá, ale iba vtedy, keď je signál. Mobilné dáta sú drahé a pokrytie často zlyháva. Celý ostrov je závislý od satelitného signálu. Neexistuje žiadny podmorský kábel. Keď prší, pripojenie prestane fungovať. V mnohých oblastiach musíte ísť von, aby ste poslali správu alebo si pozreli obrázok. Málo kto má doma pevný internet. Platia za malé dátové balíčky. Niektoré rodiny zdieľajú sieť so susedmi. Vládne úrady a niektoré školy majú internet, ale je obmedzený a nie vždy funguje. Digitálny svet však veci zmenil. Mladí ľudia vidia život vonku na sociálnych sieťach. Mnohí napodobňujú trendy alebo výrazy, ktoré vidia online. Dospelí naopak pokračujú v miestnych zvykoch. V školách je málo počítačov a mnohé nefungujú. Väčšina hodín sa vyučuje s tlačenými knihami alebo tabuľami. Niektoré mimovládne organizácie darovali vybavenie, ale údržba je slabá. Televízia je stále najsledovanejším programom. Existuje niekoľko zahraničných kanálov. Filmy sa premietajú na USB kľúčoch alebo diskoch. Streamovanie sa používa zriedkavo, pretože signál je slabý. Mobilné telefóny sa kupujú v malých obchodoch alebo sa dovážajú z iných krajín. Ak sa pokazia, je ťažké ich opraviť. Nie sú k dispozícii technici ani náhradné diely. Vláda oznámila plány na zlepšenie siete a otvorenie verejných internetových centier, ale nedosiahli veľký pokrok. Nedostatok peňazí a izolácia všetko komplikujú. V každodennom živote sú technológie prítomné, ale nepoužívajú sa stále. Ľudia posielajú textové správy, kontrolujú sociálne siete alebo si sťahujú video. Neexistujú žiadne digitálne platformy na štúdium, prácu alebo vyplňanie papierov. Nauru žije s minimálnymi technológiami. Spojenie existuje, ale je krehké. Používa sa, keď je to možné. Nič viac. Varenie v Nauru. Jednoduché jedlá, denný rybolov a rodinné stretnutia. V Nauru nie sú veľké trhy ani veľká rozmanitosť denných jedálnych lístkov, ale existujú jedinečné spôsoby prípravy a zdieľania jedla. To, čo sa varí každý deň, kombinuje produkty privezené zo zahraničia s miestnymi surovinami, ktoré sú na ostrove stále dostupné. Spôsob stravovania je tiež ovplyvnený rodinnými zvykmi, pobrežným rybolovom a oslavami. V obchodoch nájdete predspracované potraviny, ako je konzervované mäso, sardinky, ázijská ryža, chlieb vo vreckách, instantné rezance a nápoje. V mnohých domácnostiach rastú aj kokosové palmy, papáje alebo mangovníky, ktoré sa používajú ako príloha k jedlám alebo na výrobu štiav. Niektoré rodiny chovajú sliepky alebo ošípané v malých dvoroch výlučne pre vlastnú spotrebu.
Rybolov zostáva kľúčovou činnosťou. V plitčinách a oblastiach, kde more ustupuje s prílivom, môžete zbierať malé ryby, kraby, slimáky a iné mäkýše. Niekedy sú čerstvo uvarené, inokedy sušené na slnku alebo konzervované v soli. V mnohých domácnostiach sa pripravujú s ryžou alebo rezancami a podávajú sa ako denné jedlo. Najbežnejšie jedlá sú jednoduché, ale hojne používané. Ryža sa mieša s konzervovaným tuniakom, rezance s klobásami, kuracie mäso obaľované v múke a polievky pripravené so základným korením. Na rodinných oslavách alebo komunitných podujatiach sa pripravujú aj špeciálnejšie jedlá. Grilovaná ryba s kokosovou omáčkou, ryžový nákyp, ovocné koláče alebo domáce empanády. Počas sviatkov, ako je Deň nezávislosti alebo Deň ústavy, rodiny varia spoločne. Stoly sa prestierajú v tieni, pripravuje sa grilovaná ryba alebo mäso a jedlo sa podáva na táckach pre všetkých. Je bežné, že sa pripravené jedlo rozdelí medzi niekoľko skupín. Sú to chvíle, keď sa jedlo stáva miestom stretnutia. V škole si deti často nosia balené obedy. Niektoré prinášajú ryžu, chlieb, ovocie alebo džús. V niektorých centrách sa ponúkajú jednoduché občerstvenia, ktoré sa líšia v závislosti od prijatej podpory. Rodiny tiež pripravujú domáce občerstvenie, ako sú sušienky, sendviče alebo varené banány plantain. Tradičná kuchyňa s koreňmi ako taro a džam sa vyskytuje len zriedka, ale stále existujú starší ľudia, ktorí si pamätajú, ako sa tieto jedlá pripravovali v minulosti. Niektorí ich pripravujú na špeciálne príležitosti s použitím toho, čo majú doma a zdedených techník. Je to súčasť vedomostí odovzdávaných z generácie na generáciu. Jedlo na Nauru jednoznačne spája to, čo sa odovzdávalo z generácie na generáciu, s tým, čo sa zachovalo. Metódy varenia sa prispôsobujú každodennému životu s jednoduchými riešeniami a receptami, ktoré sa opakujú takmer v každej domácnosti. Dôležitá nie je sofistikovanosť jedla, ale samotný akt spoločného jedenia, zdieľania a dodržiavania rutiny, ktorá sa časom upravovala. V domácnostiach ľudia varia z toho, čo je k dispozícii. Jedia v skupinách a dodržiavajú zvyk, ktorý spája staré s novým. Nejde len o to, čo je na tanieri, ale aj o to, ako sa to delí, s kým sa to delí a aké miesto to zaujíma v každodennom živote na ostrove. Čo sa deje na Nauru dnes? Krajina, zvieratá a zvláštnosti. Hoci veľká časť Nauru bola zničená ťažbou, stále existujú zákutia, kde život prekvitá. Pobrežný pás, ten úzky pás medzi hlavnou cestou a morom, sústreďuje takmer všetku zostávajúcu vegetáciu. Môžete tam vidieť kokosové palmy, ibišteky, niektoré vretenovité stromy a odolné kríky, ktorým sa darí prežiť v chudobnej, slanej pôde. Lagúna Buada na juhozápade je jednou z mála vnútrozemských oblastí, kde je vegetácia neustále prítomná. Jej okolie je obklopené palmami, banánovníkmi a nízko položenou tropickou vegetáciou. Vytvára sa tam akási mikroklíma, kde je zeleň viditeľnejšia. Je to tiež jedno z mála miest, kde sa často vyskytujú vtáky. Nauru má málo pôvodných druhov. Bolo zaznamenaných len asi 60 tracheofitných rastlín a žiadna nie je endemická. Intenzívne odlesňovanie spolu so zavlečením inváznych druhov zmenilo ekologickú rovnováhu ostrova. Polynéske potkany, psi, mačky, ošípané a sliepky boli zavlečené ľuďmi. Dnes sú súčasťou domácej krajiny. Čo sa týka voľne žijúcich živočíchov, najvýraznejším rysom je trstináč naurský, malý, nenápadný vták, ktorý žije iba na tomto ostrove. Je v ohrození vyhynutia. Jeho biotop bol zmenšený ťažbou a urbanizáciou a invázne druhy tiež ovplyvňujú jeho prežitie. Je to jediný endemický živočích na Nauru. V prílivovej zóne, časti útesu, ktorá je obnažená pri odlive, sa nachádza rozmanitý morský život. Môžete vidieť morské ježky, malé mäkýše, kôrovce a kraby. Tento pás je možné preskúmať pešo, keď voda opadne. Ďalej, v plytkých vodách, niektoré koraly stále prežívajú. Morský ekosystém je však poškodený. Rozsiahla ťažba a rozvoj miest ovplyvnili koralový pás obklopujúci ostrov. Sedimentácia a znečistenie znížili koralový kryt o viac ako 40%. Napriek tomu niektoré koralové útesy zostávajú v menej narušených oblastiach.
Kontrast medzi stredom ostrova a jeho okrajom je dramatický. Zatiaľ čo vnútrozemie pripomína mesačnú krajinu kamenných vrcholov, bez vegetácie alebo viditeľného života, pobrežný okraj je miestom, kde zostáva určitá rovnováha. Sú tam domy, cesty, školy a tá malá vegetácia, ktorá tu zostala. Sú tu aj ovocné stromy, ktoré si vysadili samotní obyvatelia. V domácich záhradách sa objavujú čerešne, mango, papája a mandlovníky, aj keď v malom rozsahu. Neexistujú žiadne organizované plantáže. Všetko, čo rastie, je obmedzené nedostatkom priestoru a sladkej vody. Krajina zahŕňa aj zvláštne opustené stavby. Pozostatky banských strojov, staré železničné trate, ktoré sa už nepoužívajú, a hrdzavé plošiny v blízkosti mora. Sú to pozostatky fosfátovej éry, zamrznuté v čase. Nauru nemá rozsiahle lesy ani džungle. Jeho vegetácia je nízka, riedka a krehká. Najväčšie stromy sa nachádzajú iba v určitých vysokých oblastiach pozdĺž vnútorného okraja, kde je odtok dažďovej vody pomalší. Na zvyšku ostrova Vápencová hornina neumožňuje zadržiavanie vody a rastliny sa tam nemôžu dariť. V niektorých vyšších oblastiach, ako je najvyšší bod na juhovýchode, možno vidieť hustejšiu vegetáciu. Prežívajú tam niektoré palisandrové stromy, miestne známe ako tomano, spolu s figovníkmi a kokosovými palmami. Ale aj tieto oblasti sú ohrozené globálnym otepľovaním a slanosťou prostredia. Pozdĺž pobrežia sa tiahnu úseky pláží s bielym koralovým pieskom. Sú to úzke priestory, ale vizuálne pôsobivé. Často sa tam hrajú deti, rybári a miestne rodiny. Je to tiež miesto, kde sa konajú niektoré komunitné oslavy. Je to jeden z mála otvorených priestorov, kde sa udržiava spoločenský život. Živočíšny život mimo domov je vzácny. Nie sú tu žiadne divé cicavce ani veľké plazy. Zoznam doplňa niekoľko druhov hmyzu, sťahovavých vtákov a introdukovaných zvierat. Biodiverzita je nízka a veľmi zraniteľná. Akákoľvek klimatická alebo environmentálna zmena má okamžité následky. Zostávajúce prírodné priestory sú fragmentované. Každý zelený priestor je dôležitý. Úrady začali podporovať malé chránené oblasti, ale pri toľkých ekonomických problémoch majú často prednosť iné otázky. Napriek tomu existujú miestne skupiny, ktoré sa snažia starať o to, čo zostalo. Takto to vyzerá. Žiť na ostrove bez taxíkov, bez polí a bez východu. Nauru je také malé, že tu nejazdia žiadne taxíky, vlaky ani autobusy. Hlavná cesta vedie okolo celého ostrova, ale väčšina ľudí sa pohybuje pešo alebo na motorke. Niektorí majú autá, ale nemusia cestovať na dlhé vzdialenosti. Všetko je blízko. Domy sú tesne pri sebe, najmä pozdĺž pobrežia. Mnohé sú jednoduché, jednoposchodové, s plechovými strechami a tvárnicovými stenami. Niektoré domy majú záhrady a iné holé dvory. Nie sú tu žiadne výškové budovy. Každá rodina sa stará, ako najlepšie vie. Nie sú tu žiadne veľké supermarkety ani nákupné centrá. Sú tu malé obchody v susedstve, mnohé z nich rodinné, ktoré predávajú základné potraviny. Rýžu, rezance, konzervy a nealkoholické nápoje. Väčšina potravín prichádza loďou z Austrálie alebo iných krajín. Nič sa nepestuje vo veľkom meradle. Domáce plodiny sa takmer nepestujú. Podnebie sťažuje poľnohospodárstvo. V niektorých mesiacoch veľa prší a v iných ani kvapka. Neustále teplo a chudobné pôdy sťažujú pestovanie potravín. Ťažba spôsobila, že väčšina interiéru je nepoužiteľná a dostupný priestor je veľmi obmedzený. V niektorých domoch rastú čerešňové, mangové, papájové alebo mandlové stromy, ale iba na osobnú spotrebu. Nikto neprodukuje veľké množstvá. Mäso sa tiež dováža zvonku. Sú tu sliepky a ošípané, ale v malých ohradách. Pitná voda je každodenným problémom. Nie sú tu žiadne použiteľné rieky ani jazerá. Každý dom má nádrže na zachytávanie dažďovej vody zo strechy. Keď neprší, spoliehajú sa na odsoľovaciu stanicu. Ak zlyhá, všetko sa skomplikuje. Predávajú sa aj fľaše s dovážanou vodou, ale nie každý si ich môže dovoliť. Najväčšia škola je blízko centra krajiny. Deti tam chodia pešo alebo na bicykli. Je tu málo škôl a vzdelávanie je vysoko centralizované. Mnoho detí sníva o štúdiu v zahraničí. Najčastejšou destináciou je Austrália. Nie sú tu žiadne univerzity. Ak chcete pokračovať v štúdiu,
musíte opustiť krajinu. To isté platí pre zdravotnú starostlivosť. Existuje jedna malá nemocnica, ktorá poskytuje základnú starostlivosť. V závažných prípadoch musíte letieť inde. Vláda za to platí, ale nie vždy je to rýchle. Elektrina funguje väčšinou dobre. Väčšina domov má chladničku, televízor a ventilátor. Niektoré majú klimatizáciu. K dispozícii je aj prístup na internet, ale nie je ani rýchly, ani lacný. Mnoho rodín ho používa len na nevyhnutné veci. Spoločenské stretnutia sa konajú doma alebo pri mori. Pláže sú miestom stretnutí. Konajú sa tam svadby, večierky, hry a náboženské zhromaždenia. Nachádzajú sa tu aj kostoly rôznych denominácií a náboženstvo je dôležitou súčasťou života. Práce je málo. Väčšina pracovných miest je vo vláde, školách, nemocniciach alebo službách. Niektorí pracujú na infraštruktúrnych projektoch alebo v podporných činnostiach pre ťažobné spoločnosti. Existuje štrukturálna nezamestnanosť, ale mnoho rodín sa živí z remitencií alebo neformálnych zamestnaní. Na ostrove ľudia žijú z mála. Nie je tam žiadny luxus. Oblečenie, nábytok, spotrebiče, všetko pochádza zo zahraničia. Závislosť od zvonku je úplná. Každodenný život sa točí okolo prežitia, rodiny a komunity. Deti sa hrajú na ulici, na pláži alebo na dvore. Nie sú tu žiadne veľké parky ani centrá voľného času. Rekreačné aktivity sú jednoduché, ale stále. Ľudia hrajú futbal, volejbal alebo lovia ryby. Sú tu aj tradičné športy. Jedlo je základné. Veľa ryže, rýb, rezancov a kuracieho mäsa. Tiež konzervované potraviny. Prístup k čerstvému ovociu a zelenine je obmedzený. Všetko závisí od prichádzajúcich zásielok. Ak dôjde k meškaniu, ceny stúpnú. Miestne festivaly sú kľúčovými momentmi. Deň ústavy alebo Deň nezávislosti sa oslavujú hudbou, jedlom, tancom a komunitnými stretnutiami. Zúčastňuje sa ich každý. Toto sú niektoré z mála dní, kedy je rutina narušená. Neexistujú žiadne jednoduché možnosti odchodu. Letisko má málo letov. Väčšinou ľudia ostrov neopúšťajú. Odchod stojí peniaze a nie každý si to môže dovoliť. Je prítomný pocit izolácie. Ostrov je malý a svet je ďaleko. Ale komunita je silná. Všetci sa poznajú. Solidarita je spoločná. Ak má niekto problém, ostatní pomôžu. Táto sieť je to, čo udržiava mnoho rodín. Na Nauru je život zostať, prispôsobiť sa a ísť ďalej. Krajina s najvyššou mierou obezity na svete Nauru vedie jednu z najznepokojivejších štatistík na planéte. Má najvyššie percento obéznych ľudí. Prakticky celá dospelá populácia má nad zdravú hmotnosť. Čísla neustále rastú od 80. rokov 20. storočia. Príčiny súvisia s ekonomickým kolapsom po vyčerpaní fosfátov. S poklesom príjmov sa Nauru stalo závislým od dovážaných, ultraspracovaných a lacných potravín. Tradičná strava zmizla. Teraz ľudia konzumujú prevažne bielu ryžu, nealkoholické nápoje, mrazené potraviny a konzervované potraviny. Zmena bola náhla. Miestne potraviny, ako sú kokos a čerstvé ryby, boli opustené a prevzala ich strava bohatá na tuky, cukor a rafinovanú múku. Nebolo to len otázkou vkusu. Bola to jediná vec, ktorá na ostrov pravidelne a za priateľné ceny prichádzala. Svoju úlohu zohráva aj nedostatok zelených plôch, ťažba, ktorá zdevastovala vnútrozemie ostrova a neustále teplo. Ľudia sa málo pohybujú. Neexistuje mestská doprava ani športové zariadenia. Prechádzky na slnku v prostredí bez tieňa nie sú pre väčšinu možností. Obezita so sebou priniesla súvisiace ochorenia, ako je cukrovka 2. typu, hypertenzia a kardiovaskulárne problémy. Nemocnice sú preplnené a zdravotnícky systém ostrova nie je dostatočne vybavený na starostlivosť o populáciu s toľkými chronickými ochoreniami. Vzdelávacie kampane úplne nefungovali. Existuje povedomie o probléme, ale skutočné možnosti zmeny stravovania alebo životného štýlu sú veľmi obmedzené. Závislosť od zahraničných potravín komplikuje akýkoľvek pokus o zlepšenie. Existuje aj kultúrna zložka. Nadváha nie je vnímaná s rovnakou stigmou ako v iných častiach sveta. V Nauru sa nadváha po 10 ročia spájala so statusom a blahobytom. Hoci sa to mení,
Toto vnímanie zostáva v mnohých rodinách prítomné. Postihnuté sú aj deti. Detská obezita je na vzostupe. Kombinácia zlej stravy a obmedzených príležitostí na fyzickú aktivitu vytvára generáciu so zdravotnými problémami už od útleho veku. Vláda sa pokúsila spolupracovať s medzinárodnými organizáciami na zlepšení situácie. Boli navrhnuté dane zo sladených nápojov, obmedzenia na určité produkty a zlepšenie vzdelávania v oblasti stravovania. Opatrenia sa však zavádzajú pomaly a výsledky sú stále obmedzené. Nauru predstavuje hraničný prípad toho, ako môže krajina stratiť kontrolu nad vlastným osudom, keď vyčerpá svoje zdroje bez dlhodobého plánu. Po 10 ročiach neobmedzenej ťažby fosfátov štát zostal bez vnútorných zdrojov bohatstva. Odvtedy je jeho ekonomika udržiavaná medzinárodnými dohodami, zahraničnou pomocou a jednorazovými príspevkami, ktoré závisia viac od geopolitiky ako od jeho vlastnej stratégie. Ekonomická autonómia zmizla a s ňou aj veľká časť schopnosti nezávislého rozhodovania. Vláda riadi krajinu, kde takmer všetko pochádza zvonku. Potraviny, energia, palivo, lieky, dokonca aj príjmy. Bez priemyslu, bez životaschopného poľnohospodárstva a s malou populáciou sú možnosti diverzifikácie minimálne. Inštitúcie fungujú, ale s veľmi obmedzenými zdrojmi.